Na tomto obrázku je znázornená planéta Zem, na pevnine, ktorej stojí človek, pán tvorstva. Spod nôh mu odteká voda do oceánov a on rozmýšľa nad dôvodmi klimatických zmien a katastrof, ktorým musí čoraz častejšie čeliť. Suchá, povodne, zosuvy pôdy, vysychanie potokov, pokles hladín riek a podzemných vôd, prehrievanie pevnín, prehrievanie atmosféry. Toto je graf dôsledkov klimatických zmien. Červené krivky znamenajú stúpanie priemernej teploty vzduchu od roku 1850. Ak teplota na rovníku stúpne o 0,6 stupňov Celzia, na severnom póle narastie niekoľkonásobne, tak ako je to znázornené na animácii NASA, ktorá vychádza z hodnôt nameraných počas rokov 1880 až 2011. A tu je ďalší graf, v ktorom modré krivky znamenajú pokles minimálnej hladiny riek Uch a Tisa v milimetroch od roku 1956 a pravdepodobný pokles podzemných vôd. Niektoré zdroje uvádzajú, že príčinou vysychania potokov a klesania hladiny riek a podzemných vôd je väčší výpar zapríčinený klimatickými zmenami. Už niekoľko desaťročí sa vďaka svojej práci denne pohybujem v prírode na stavbách lesných ciest, protipovodňových hrádzí, popri riekach a pri ťažbe guľatiny. Vďaka neustálemu styku s vodou a pôdou som si uvedomil, že existujú tri jednoznačné príčiny, ktoré spôsobujú znižovanie hladín riek a podzemných vôd a tým aj vysychanie potokov a lesov. Sú to zhutnené pôdy, aj s minimálnym sklonom, najmä v lesoch, ročne ich pribudnú tisícky kilometrov. Umelo vytvorené svahy nad zhutnenými plochami, denne v nich prerušujeme miliardy kapilár, a odvodňovacie kanály na rovinách. Všetky tri fenomény sa nenápadne, no pritom neuveriteľne rýchlo šíria krajinou a spúšťajú tak katastrofický proces, odvodňujú a prehrievajú pevninu. Zhutnené pôdy. Vznikajú najčastejšie vstupom mechanizmov do nenarušeného lesného porastu, hlavne pri ťažbe dreva na približovacích lesných cestách. Jeden lesný traktor za jeden deň pri sťahovaní guľatiny dokáže zhutniť až 3 km lesnej pôdy o šírke cirka 3,5 metra, čo sa rovná 1 hektáru, 10 000 metrov štvorcových. Zhutnený povrch nevpustí dažďovú vodu a vodu stopiaceho sa snehu do zeme ku koreňom rastlín, prameňom potokov a do podzemných vôd. Vodu namiesto toho rýchlo odvádza do nižšie položených oblastí a následne do oceánov. Proces zhutňovania pôdy a odvodňovania lesov sa za posledné roky niekoľkonásobne zrýchlil. Drevo podstatne viac využívame ako obnoviteľný zdroj energie na výrobu štiepky do teplární a elektrární. Po vyťažení dreva zhutnenú pôdu nikto nerekultivuje, nenarušuje tak, aby sa dažďová voda dostala do pôdy. Na takejto pôde najbližšie 10 ročia nič nevyrastie. Odtok vody sa ešte zintenzívni a dažďová voda pôdu postupne odnesie. Na konci procesu zostane len zerodovaný kameň, na ktorom bude šanca na nový zelený život nulová ešte niekoľko storočí. Ďalší príklad. Pôda, ktorá bola zhutnená pred 50 až 80 rokmi pri ťahaní guľatiny koňmi, je prikrytá zhnitým lístím a drevom do výšky 30 cm. Do dnešného dňa nevpúšťa dažďovú vodu a vodu stopiaceho sa snehu do zeme. Odtok dažďovej vody a topiaceho snehu sa zvyšuje dôsledkom nárastu zhutnenej pôdy na svahoch, hlavne v lese. Odtečená voda lesu na jar a počas leta bude chýbať. Ako vidíme na zábere, neporušená lesná pôda nie je premočená ani počas topenia sa snehu či dažďa. Už niekoľko rokov monitorujem stav karpatských lesov na Ukrajine a na Slovensku. Navštívil som mnoho miest v Európe, ktoré postihli povodne. Prešiel som poľské lesy, Jizerské hory v Čechách, hory nad mestom Janov v Taliansku, v Írsku pohorie blízko mesta Dublin, hory v Macedónsku, Rakúske Alpy nad dedinou St. Lorenzen. Naposledy som bol vo francúzskych Pyrenejách nad mestom Lourdes, ktoré postihla povodeň.
prekvapila ma nadmerná hustota približovacích lesných ciest na sťahovanie guľatiny v lesoch. Ešte viac ma však zaujala asi 10 km dlhá asfaltová cesta nad úrovňou lesných porastov, ktorá viedla cez trávnaté porasty až pod skalné bralá, kde končila. Umelo vytvorené vysoké svahy nad touto cestou okamžite odvodňovali horu a voda z dažďa, ktorý nás tam zastihol, cez kapiláry stekala po priekope vedľa cesty do doliny a následne do riek a do oceánu. Aj tu som sa presvedčil, že zhutnené pôdy a umelo vytvorené svahy nad nimi sú príčinou rýchleho odvodňovania pevnín. Umelé svahy. Pri vytváraní umelých svahov v pôde prerušíme miliardy kapilár, ktoré plnia funkciu zásobníkov pre obrovské množstvá pitnej vody a zároveň funkciu distribučného potrubia k podzemným vodám, prameňom potokov a ku každej rastline. Z prerušených kapilár vytečie voda, ktorá po zhutnenej pôde alebo priekope pod svahom rýchlo odteká. Prázdne kapiláry vo svahu slúžia ako pretrhané kanalizačné potrubie, ktoré nemôže slúžiť svojmu účelu. S prírodou vytvoreného systému na zadržiavanie vody sa tak ľudským zásahom stane odvodňovacie potrubie, ktoré pevninu vysúša. Dažďovú vodu a vodu stopiaceho sa snehu prerušené kapiláry okamžite odvádzajú z pevniny do morí a oceánov. Horné vrstvy pôdy v lesoch a na lesných lúkach sú ako filtre, ktoré rýchlo prepúšťajú dažďovú vodu a vodu stopiaceho sa snehu ku kapiláram v nižších vrstvách zeme. Preto pôda v lesoch počas mrazov zamrzá iba tam, kde bola zhutnená mechanizmami a ľudskou činnosťou. Viditeľné to je napríklad na lúkach pri skládkach guľatiny. Na týchto záberoch je vidieť, aké veľké množstvo vody stopiaceho sa snehu preteká cez zemný filter do kapilár. Ak ich prerušíme, voda z nich vytečie a po približovacích cestách či stopách po mechanizmoch z lesa uniká. Rovnaký proces prebieha v lesoch aj počas dlhodobých a hustých dažďov. Voda, ktorá spadne do lesa na zhutnené pôdy, po nich okamžite odteká, doplňovaná vodou vytekajúcou z kapilár oveľa rýchlejšie než pri topení snehu. Mútna voda stekajúca po zhutnených plochách naplňa rýchlo horské potoky a rieky. Nie len, že rýchlejšie odteká do oceánov cez vybetónované potoky a po vyregulovaných riekach obsypaných vysokými hrádzami, ale zároveň zaplavuje dediny a mestá. Pri pohľade na obrovské množstvá mútnej vody v riekach sa snažíme robiť ešte vyššie a pevnejšie hrádze, či budovať nádrže a poldre. Opatrenia však musíme jednoznačne začať realizovať v horách, lebo odvodnené hory prestávajú plniť funkcie potrebné pre život na planéte Zem. V lesoch, kde nebola zhutnená pôda v starších porastoch, sme na viacerých miestach vytvorili umelé svahy. Nad hranou svahu do vzdialenosti dvojnásobku výšky svahu sme neporušenú pôdu rozdelili do štyroch políčok po 1 metri štvorcovom. Na každé z týchto políčok sme simulovali 200 mm zrážku takou rýchlosťou, aby voda z políčka neodtekala, ale postupne vsiakala do spodných častí pôdy. Simulácia zrážky do každého políčka nad svahom trvala maximálne 1 hodinu. Vodu, ktorá z políčka do 3 hodín vytiekla cez prerušené kapiláry, sme zachytili do nádob. Z celkového objemu 800 litrov ostalo v pôde 239 litrov a 561 litrov vody vytieklo cez prerušené kapiláry. Vytečená voda predstavuje 71,1% z celkového objemu simulovaných zrážok. Výtok dažďovej vody cez prerušené kapiláry vo svahu závisí hlavne od výšky umelo vytvoreného svahu, od jeho sklonu a od zloženia pôdy v horách. V tej istej hore prijal 1 meter štvorcový neporušenej pôdy bez umelo vytvoreného svahu simulovanú 200 mm zrážku do 3,5 hodiny. Okamžite po skončení pokusu sme rozkopali pôdu a vodu sme našli vytekať z kapilár v hĺbke 40 cm. Na iných miestach, kde bola pôda hlinito-kamenistá, simulovaná 200 mm zrážka vsiakla do 1 hodiny.
Po rozkopaní zeme po vode nebolo ani stopy. Počas povodní na jar tohto roku niektoré zdroje uvádzali, že ani jedno povodie na Slovensku nemôže zadržať 200 mm zrážok za 24 hodín. Je to pravda. V povodiach riek je neúnosné množstvo zhutnenej pôdy alebo pôdy odvodnenej prostredníctvom prerušených kapilár v umelo vytvorených svahoch. Odhadujem, že v lesoch odvodňovaná pôda nad svahom je v priemere trojnásobok šírky zhutnenej pôdy pod svahom. Na nákrese je zhutnená pôda, vyznačená čiernou farbou, nad ktorou sú prázdne kapiláry v umelo vytvorenom svahu odvodňujúce lesnú pôdu nad svahom. Odvodňovaná pôda je vyznačená hnedou farbou. Niektorí vedci pri povodniach v roku 2010 pripustili, že zhutnenej pôdy v horách je cirka 0,5%. Po povodni v roku 2011 nad obcou Píla vedci zo Slovenskej akadémie vied pod vedením doktora Orfánu sa namerali na ploche 1 km štvorcového 10 km zhutnených plôch. Zameriavali sa lesné cesty, približovacie cesty a skládky guľatiny. Pri priemernej odhadovanej šírke týchto plôch 4 metre vyplýva, že zhutnenej pôdy tam bolo až 4%. To je takmer 10-násobok toho, čo vedci pripúšťali v roku 2010. Kruh číslo 1 znázorňuje 100% lesov, v ktorých je cirka 0,5% zhutnenej pôdy. Odvodňovanej pôdy je trojnásobok, teda 1,5%. Výsledky merania zhutnených plôch sú znázornené v kruhu číslo 2. Pri vyschnutých potokoch v lesoch som nameral prístrojom GPS 7 až 10% zhutnenej pôdy. Graf číslo 3 znázorňuje, že odvodňovaná plocha lesov je cirka 40% a neustále sa zväčšuje. Po skúsenostiach a zisteniach v horách som si začal klásť otázky a hľadať odpovede. Otázka. Prečo v lete prší menej ako pred niekoľkými desaťročiami? Odpoveď? Lebo prehriatý vzduch stúpajúci z pevnín k oblohe len ťažko vpúšťa mračná od oceánov a morí do vnútrozemia. Lokálne vyparovanie na pevninách bez vody je stále slabšie a slabšie. Otázka. Keď sa aj dostanú mračná nad pevninu, prečo sa držia iba nad horami? Odpoveď? Teplý vzduch stúpajúci z prehrievajúcich sa nížin mračná vytláča nad hory, kde je chladnejšie. Otázka. Prečo nebol tento jav na nížinách badateľný skôr, pred 40-50 rokmi? Odpoveď. V minulosti neboli nížiny odvodnené umelo vytvorenými kanálmi. Z pôdy stúpala počas leta k oblohe vodná para a nie teplý vzduch. Odvodňovacie kanály v nížinách. Narodil som sa na rovine medzi riekami Ondava a Laborec. V tom čase ešte odvodňovacie kanály neexistovali. Koncom 60. rokov minulého storočia bol na východnom Slovensku medzi prvými vykopaný Sliepkovský kanál, hlboký 4 metre. Prvý rok bola hladina vody v kanáli dvojmetrová. V druhom roku, keď sme lovili ryby do siete, dosahovala hladina vody už len sotva výšku 1 meter. Po dlhých rokoch, keď som sa v roku 2012 vrátil na toto miesto, bol kanál suchý a zarastený drevinami. Zistil som, že medzi riekami Ondava a Laborec pribudli stovky kilometrov takýchto odvodňovacích kanálov. Pri stavbe kanálov boli na obidvoch stranách vo výkopoch prerušené kapiláry, z ktorých vytiekla voda. Kapiláry tak slúžia ako odvodňovacie kanáliky a okolité polia odvodňujú a vysušujú do hĺbky dna kanálov. Po jesenných dažďoch od konca decembra 2012 do mája 2013 som meral vplyv troch kanálov na podzemné vody v starej studni. Merania boli realizované na dolnom toku zberného kanálu K1 pred vyústením do potoka v nadmorskej výške 101 metrov nad morom. Keď bola úroveň vody v Sliepkovskom kanále na meranom úseku najvyššia a voda z potoka Duša sa vylievala po poliach, len 15 km od meraného miesta na hornom toku kanála a potoka s nadmorskou výškou o 5 metrov vyššou, bol kanál skoro prázdny a potok Duša bol naplnený do polovice.
Ostatné prítokové kanály v hornom toku boli naplnené vodou iba z časti. V zime voda v kanáloch, ale aj podzemné vody pozvoľna stúpali a klesali. Počas výdatných zrážok na jar bol proces stúpania a klesania vody 5-krát rýchlejší. Zaznamenané výsledky dokazujú, že 15 km dlhý zberný kanál jednoznačne ovplyvňuje spodné vody a prítokové kanály po celej svojej dĺžke. Tento proces odtoku vody z nížin je podobný ako to, k čomu dochádza v horách s jedným rozdielom. Tento proces sa začal už pred viac ako 50 rokmi. Pri pohľade na trend otepľovania atmosféry od roku 1860 pripisujem rapídny nárast teplotných odchýlok medzi rokmi 1950 a 1980 odvodňovacím kanálom na nížinách. Niečo podobné sa deje v lesoch. Po nástupe pásovej a kolesovej techniky, ktorá zažila boom začiatkom 80. rokov pri ťažbe guľatiny, pribúda lesných a približovacích ciest, čoho dôsledky už začíname pociťovať. Graf pravdy. Po premietnutí rastúceho trendu otepľovania atmosféry a klesajúceho trendu hladiny riek je jasne viditeľná závislosť a súvis s nárastom zhutnenej pôdy čiernou farbou a nárastom odvodňovanej pôdy hnedou farbou. Keby sme neodvádzali dažďovú vodu po zhutnenej pôde a cez prerušené kapiláry, boli by tak časté zosuvy pôdy. Znižovali by sa hladiny riek, znižovali by sa zásoby podzemných vôd, vysychali by nám potoky, vysychali by nám lesy, príroda? Nie. Krajina by nevysychala a pevnina by sa neprehrievala. Keby prehriatá krajina nezohrievala atmosféru, topili by sa ľadovce. Vodná plocha oceánov je na južnej polovici zemegule o 14% väčšia ako na severnej pologuli. Ak hladiny stúpajú na severe, stúpajú aj na juhu. Ich plocha je však o 14% väčšia, čo znamená viac vody a zákonite aj milióny tón váhy navyše. Mení sa aj ťažisko planéty. Ako to ovplyvňuje jej rotáciu? Aké ďalšie katastrofy môže mať tento fenomén v budúcnosti na svedomí? Nekontrolovateľný nárast zhutnenej pôdy a umelo vytvorených svahov znamená katastrofu. Spúšťa odvodňovací proces pevniny, z ktorej voda odtečie skôr, než by počas otočenia planéty k Slnku mohla naplniť svoju životodárnu funkciu. Pevnina pomaly prehrievaním vysychá a svet čelí rastúcim teplotám a stále častejším výkyvom počasia. Prinášam riešenie, ako tento trend zastaviť a zmierniť negatívne vplyvy. Toto riešenie je okamžite účinné, jednoduché a trvalo udržateľné. Zásahy som overil v roku 2011 na dvoch miestach na východe Slovenska. Nepoužívané približovacie lesné cesty, stopy po mechanizmoch a zhutnené pôdy som po celej dĺžke a šírke narušil priečne proti svahu a prúdu vody. Rýpadlá začali rozrušovať zhutnenú pôdu v lese z najvyššieho miesta po najnižšie. Tým sme dosiahli, že dažďová voda ostala zachytená v jamách vytvorenými rýpadlom. Pokiaľ boli jamky čerstvo vykopané, na niektorých miestach dažďová voda v nich ostala aj dlhší čas a postupne vsakovala do zeme. Znamená to, že si vytvorila kanáliky, nové kapiláry a prenikla ku koreňom rastlín, prameňom a do podzemných vôd. Pri pozorovaní, ako sa správa narušená pôda, som na jar roku 2013 našiel vodu maximálne v 15% jamúok. V ostatných jamkách voda okamžite vsiakla do pôdy tak, ako v neporušenom lese. Ak boli nad zhutnenými plochami umelo vytvorené svahy vysoké do 2 metrov, tak sme ich narušili cirka 1 meter do hĺbky svahu a vytekajúca voda z kapilár vsiakala do narušenej pôdy vo svahu a postupne do jamúok vytvorených rýpadlom. Schopnosť rozrušených zhutnených pôd zachytávať efektívne vodu podrobila meraniu aj Slovenská akadémia vied. Experiment sa robil na zhutnenej, zerodovanej ceste, ktorá kedysi slúžila pre odvoz dreva z lesa. Vedci na nej simulovali dážď s intenzitou 100 mm za 3 hodiny.
Zatiaľ, čo zhutnená cesta neabsorbovala skoro žiadnu vodu, cesta rozrušená mechanizmom dokázala podľa meraní zadržať až 100% vody. Riešenie problému umelo vytvorených svahov. Umelo vytvorené svahy nad požiarnými lesnými cestami a nad cestami slúžiacimi na prepravu guľatiny nákladnými autami navrhujem riešiť nasledovne. Prekopeme zeminu v šírke 1 metra do hĺbky cirka 2 až 4 metre po vrstevnici vo vzdialenosti cirka 5 až 20 metrov nad umelo vytvoreným svahom. Prerušením kapilár voda, ktorá z nich vytečie, vsiakne do rozkopanej pôdy a postupne do kapilár v nižších vrstvách zeme. Riešenie problému odvodňovacích kanálov na rovinách. V odvodňovacích kanáloch na rovinách navrhujem vybudovať malé betónové hrádzky s otvorom, ktorým je možné regulovať výšku vody v kanáli a tým aj výšku podzemných vôd. Takýto postup som zrealizoval v roku 2010. Po 2 rokoch sledovania uskutočnené opatrenia potvrdili svoju opodstatnenosť a funkčnosť. Toto sú zábery zo suchého leta roku 2012. Úroveň vody v kanále je presne taká ako voda v studni vzdialenej 100 metrov, čo znamená, že kanál sa podieľa na udržiavaní podzemných vôd a studne dopĺňa. Tento kanál je prázdny. Studňa, ktorá je vzdialená 70 metrov, má úroveň vody vyššiu o 24 cm. Suchý kanál tak vodu zo studne miesto naplňania postupne odvádza, až sa výšky ich hladín vyrovnajú. Podobných meraní som urobil viac na rôznych miestach. Všetky odhalili priamu súvislosť výšky vody v kanále a hladiny studní a podzemných vôd. Tam, kde sa reguláciou darí udržiavať vodu v kanáli, studne nemajú problém s nedostatkom vody. Ich hladiny sú stabilnejšie. Kanál bez vody sa však stáva nepriateľom spodných vôd, pretože z nich vodu pomaly odvádza. Jednoduché riešenia sú často veľmi efektívne. Presadiť ich však býva paradoxne najťažšie. Podceňujeme nápady, ktoré máme priamo pod nosom a ktoré rešpektujú prírodu. Nahrádzame ich zložitými stavbami a špekuláciami o príliš veľkom množstve zrážok či globálnom otepľovaní, ktoré vraj nedokážeme ovplyvniť. Ja som presvedčený, že tak, ako sme prírode ublížili, môžeme prírode aj pomôcť. Dokážeme zrealizovať tisícky malých, finančne nenáročných zásahov, ktorých konečný efekt bude obrovský. Zachyťme vodu tam, kde padne. Nenechajme ju nekontrolovane odtekať a zastavme tým vysúšanie pevniny. Dajte aj vy, tak ako som to urobil ja, šancu a priestor rozumným a jednoduchým riešeniam, ktoré sú prírode vlastné a ktoré dokážu minimalizovať katastrofy.